Vitajte pri najnovších správach v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal dnes na návšteve veľvyslanca Iránu Rašida Hasanpura Baeja, s ktorým hovoril o všetkých otázkach dôležitých pre obe krajiny. Medzi hlavnými témami boli ekonomické vzťahy a posilnenie obchodnej výmeny. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes aj akreditačné listiny novovymenovaných veľvyslancov Švajčiarska, Dánska, Izraela a Českej republiky. S ambasádormi hovoril o členstve v Európskej únii, o otázkach Kosova a Metochie, ekonomických vzťahoch a o oblastiach, v ktorých sa môže napredovať vo vzájomnej spolupráci. Všetkým zaželal veľa úspechov v práci na poste veľvyslanca a vyjadril nádej, že bilaterálne vzťahy budú aj naďalej na vysokej a priateľskej úrovni. Generálny riaditeľ podniku Srbiagas Dušan Bajatovič dnes povedal, že aktuálne v Európe nikto nemá lacnejšie zásobovanie plynom ako Srbsko. Podľa jeho slov, plynu je dostatok a jeho cena sa zatiaľ minimálne do konca vykurovacej sezóny nebude zvyšovať. V Banátskom dvore sú sklady plné, je tu uskladnených 750 miliónov metrov kubických plynu a v Maďarsku ešte 163 miliónov a už teraz potvrdil, že z Azerbajdžanu bude naša krajina počas vykurovacej sezóny zásobovaná množstvom 2 milióny kubických metrov denne. Prázdniny skončili, no tí, ktorí si to časovo môžu dovoliť, idú ešte na dovolenku po sezóne, ktorá je finančne výhodnejšia. Podľa údajov z Republikového štatistického ústavu v júli Srbsko zaznamenalo vyše 459 tisíc turistov, z nich väčšina, takmer 300 tisíc, bola zo zahraničia. Turisti si objednali v Srbsku spolu 1,38 miliónov prenocovaní v ubytovacích objektoch. V kúpeľoch dovolenku strávilo vyše 73 tisíc turistov, najviac vo Vrňačkej bani, v horách vyše 84 tisíc turistov, najviac na Zlatibore. Z miest bol najnavštevovanejší Belehrad, vyše 155 tisíc turistov. Zahraniční turisti pochádzajú najmä z Turecka, Nemecka, Ruska či Číny. Školský rok začal nielen pre žiakov základných a stredných škôl, ale aj pre tých najmenších, ktorí navštevujú škôlku. Ako pre RTV Stará Pazova povedala Sandra Majorská, ktorá v materskej škole Poletarac Stará Pazova má na starosti marketing a vzťahy s verejnosťou. V škôlke sa pracovalo aj počas leta. Po lete je všetko pripravené na ďalší školský rok. Túto ustanovizeň od septembra navštevuje spolu 2050 detí, z toho 470 jasličkárov v mladšej aj staršej skupine, 450 predškolákov a 1130 detí v strednej skupine od 2,5 až do 5 rokov. V objekte sú aj tri skupiny, v ktorých sa rozpráva po slovensky. Čo sa týka tých najmenších, počas septembra ich čaká adaptačné obdobie, kedy v prvé dni môžu byť s nimi v triede aj rodičia a neskôr si už budú zvykať na pobyt v škôlke sami prvé 2 týždne po 60 minút. Okrem vychovávateliek, v plnom nasadení sú pripravené aj zdravotné sestry. Potrebné je potvrdenie od pediatra, že je dieťa sposobné za kolektív, aj že je riadne očkované. Normálne niekedy deti nemôžu primiť všetky vakcíny, tak za tie deti je potrebné doniesť, že sa onemožnenie trenutno, alebo aj možno stále. A vaše kolegyne zdravotné sestry, ste pripravené ako ekipa, ste pripravené, s akými pocitmi vstupujete do nového roka? No potom ten početný elan, fungujeme, schystané sme, aj očkávame naše dieci, že nám prídu. Nedávno v Starej Pazove pobudol známy staropazovský novinár, ktorý už dlhšiu dobu žije na Slovensku v Žiline, Ján Filip. Jedným z dôvodov jeho návštevy bola aj práca na dokončení publikácie s názvom Ako 4 ročné obdobia. Ide o monografiu, ktorú pripravuje spolu s Martinom Prebudilom a Alenom Nechvátalom. A to pri príležitosti blížiaceho sa Filipovho jubilea životnej 70-ky. Kniha bude mať 200 strán a okolo 300 fotografií a zachytávať bude priebeh novinárovho života. Celé gymnáziálne obdobie patrí do mojej novinárskej jary, ktorá ešte neuzrela teoretické poznatky žurnalistiky. A leto nastúpi po mojom štúdiu žurnalistiky na vrate začiatok Vzhled, Hlas ľudu a potom nádherné roky, ktoré som strávil v televízii Nový Sad.
do toho zrelého leta, v ktorom je obratník ráka, kedy sa slnko otáča smerom na juh a ja som sa vybral na sever. Takže viac ako 15 rokov života bude do obratníka ráka a to druhá polovica leta a zrelá jeseň bude zahrnutá do druhej časti, ktorú som publicisticky vlastne aj ako šéfredaktor mnohých médií, ktoré som aj zakladal a ktorých som pôsobil obsiahne táto vznikajúca kniha. Z podniku Elektrodistribúcia zverejnili, že zajtra 4. septembra v čase od 8. do 11.30 bez elektrickej energie ostanú užívatelia vo Vojke v ulici Sáve Čobanoviča od čísla 20 a 21 do konca ulice. Od 12. do 14.30 tiež vo Vojke bez elektriny ostane Solúnska ulica od začiatku po číslo 30 a 51 a ešte celá ulica Živka Uroševiča. Naďalej pretrváva vlna teplého, suchého, v podstate rovnakého počasia ako po minulé dni. Aj zajtra bude polooblačno s hodnotami na teplomery od 17 po 36 stupňov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. Aj od štvrtka naďalej polooblačno od minimálnych 17 po maximálnych 35 stupňov. Komu budeme gratulovať k meninám tentoraz? Dnes je oslávencom Otokar, zajtra Rozália a Ráchel. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.